Dobrý deň, počúvate 24 podcast, moje meno je Alena Stražáková a dnes mám pre vás naozaj zaujímavého hostia. Vypite si s nami kávičku, vypočujte si nás napríklad na prechádzke, skúste si to užiť, pretože ten môj zaujímavý host má naozaj veľmi zaujímavý životný príbeh. Je ním Beata Koch, ktorá do 54 rokov mala v papieroch meno Vladimír od 54 už dva roky užívam meno Beata a sama sa mi teda priznala, že ostatné dva roky sa cíti najšťastnejšou vo svojom živote. Milím sa? Nemilíte, je to tak. Dobrý deň, Beatka. Tak poďme na, Ďakujem, ten, dobrý deň. poďme na ten váš príbeh. My sme sa spoznali na dúhovom pochode po udalostiach, ktoré sa stali na Zamockej. Vy ste prišli až z Púchova. A vo mne veľmi zarezonoval nielen váš príbeh, my sme sa tam rozprávali, ale aj takéto vyjadrenie, že doteraz ste si žili v podstate kľudne, šťastne, až do toho momentu, kedy vás začali loviť. Tam vtedy odznelo až takéto vyjadrenie, ano, tak to znamená, expresión. že vás to veľmi, veľmi zasiahlo a povedali ste si, že chcete hovoriť, chcete hovoriť aj o tranzícii a v podstate aj preto ste dnes ano. v našom podcaste. Tak poďme na to teda postupne. Keď ste boli dieťaťom... Pocitovali ste, že ste viacej ženou ako mužom? To je také zaujímavé, lebo ja som si tieto súvislosti uvedomila až neskôr, ale spätne keď to beriem, tak nespokojnosť tým, že som chlapec, respektíve počudovanie, od 4 rokov, registrujem prvý raz, komu ja sa strešla do prvej triedy do školy a obliekala si krásnu sukničku, takéto veci ja som to chcela mať tiež a sa mi to páčilo viacej potom som si od toho momentu uvedomovala čoraz viacej, že niečo inak ako by som chcela. Trápil ma to niekedy viacej, niekedy menej, ale postupne to narastalo tak, ako človek sa vyvíja, tak a všimol si to niekto z vašich blízkych, vaši rodiče? Povedali ste to vtedy? Nie, ani som necítila potrebu to povedať. Ja som od malička taká bola trucovitá a no, taká akoby vedoma dá sa povedať, dneska že som vedela, čo chcem a nikomu som k tomu nepotrebovala, aby som to dosiahla. A ani som nevedela, že takéto veci treba riešiť, ako také malé dieťa môže dieťa má iné starosti, o hračky, o pohodlie. Ja som bola taká spoločenská, čo sa týka toho, že vždy som potreboval mať pri sebe niekoho a toto som mala naplnené, takže nebola potreba nejak to odkomunikovať. Teraz sú deti také vyspelejšie, ako som bola v tej dobe, vtedy ani moji rodičia netušili, že zrejme tieto problémy existujú. Treba povedať, že vy vlastne do 91. ste ani nevedeli, že niečo ako tranzícia sa dá podstúpiť mm -hmm. a o slove transexuál ste asi v 91. takisto počuli poprvýkrát? E, toto slovo transexuál to áno, ale skôr tak ako keď niekto niekoho označil negatívne, že ho chcel uraziť a tak a tie súvislosti už samozrejme, už to už som už v priebehu tých rokov spoznal, že sa to týka práve mňa ale nikdy som nenašla odvoľa nikomu sa priznať, ale až v tom 91. roku som sa dozvedela, že je to možné riešiť, že nie je možná jediná cesta v tom nejak to napraviť, v úvodzovkách napraviť, že aby som chcela byť vlastne naspäť mužom a bola spokojná s tým stavom, ktorý je táto nespokojnosť, ktorá vo mne bola, to znamená, že nespokojnosť so svojím telom, tak našla hovorím, riešenie až v 91. roku v časopise Tabu. Som videla článok a vtedy som si uvedomila, že v podstate, že to je normálne, že sa to nemusím snažiť potláčať, že to môžem dosiahnuť. Vy ste do tej doby mali pocit, že čo, že ste jediná? Nemala som ten pocit, ale mala som pocit, že správna cesta je potlačiť to v sebe a naučiť sa žiť normálne. Ja som v podstate aj v puberte, aj tak, chcela, aby som nechcela byť dievča. Ja celý život, ako sme spomínali o tých 4 rokov, som cítila nejakú túžbu, ktorá postupne narastala, až ma to úplne opantalo, oberalo ma to o myšlienky, oberalo ma to o schopnosť sústrediť sa pri učení, treba, ho, pri nejakých činnostiach, vždy ma to odzbrojovalo tak vlastne som našla riešenie až v 91. tohto problému. Že už som to nechcela potlačiť, ale hľadal som spôsob, ako dať voľnú cestu. Niektorí aj odporúčajú, že toto je cesta, že keď to človek aj v sebe pociťuje, má to potlačiť uh -huh. a keď sa narodil v tom mužskom tele, uh -huh. tak má sa správať ako muž, ale ako ste sa vycítili? Keď ste sa to teda... Lebo podľa tej uh -huh. teórie ste to robili správne a vnútorne ano. ste sa ako cítili. Ako som sa cítila vnútorne? no veľmi zle. Bolo to utrpenie čisté. Ja by som si to tak rozdielal, ten život na dve stránky. Že môj život voči mojej osobe ako takej, to znamená to moje vnútorné prežívanie samej seba a potom interakcia s tým okolím, so svetom ako takým vo všeobecnosti. A ja som to aj hovorila viacej rázi, možno aj vám som dosmila, že ja som mala všetko, len seba nie počas života. Lebo ja som chcela mať rodinu, chcela som mať deti, chcela som normálne fungovať vo všetkých súvislostiach, ako sa patrí. Ja som všetko toto mala. Mali sme strašne veľa priateľov, bola som užitočná pre nich, že necítila som sa zbytočná, všetko fungovalo ako malo. Jediný, keď som ostala sama, tak... Nie, netrvalo to dlho a už sa to vo mne ozývalo. Už mi klopkala znutra tá žena, že chce ísť von. Ako ste to vtedy riešili, keď klopala? Keď klopala? No keď som to nemohla riešiť, tak to som prepadal do úplne neznesiteľných problémov psychických, normálne klasické depresie. Ako som si som nedokázal sa na nič ne sústrediť, nemohla som sa učiť. Ja som čítala a nevedela som čo. Nič, nič nefungovala som, bola som taká apatická, nič ma nezaujímalo, aj keď sa ma pýtali, že čo je aj rodičia, lebo nemôžem povedať, že ma ignorovali. Ale nevedela som to odkomunikovať, bála som sa to dať aj vzhľadom k tomu, ako ľudia reagovali, ako urážali ľudí, ktorí boli iní. Lebo už aj vtedy, aj v tom čase sa to rozdielovalo, treba napríklad, je to škaredé slovo, keď poviem, že buzerant, ale ja som nevidel, že takto označujú homosexuálu. Napríklad, lebo e, bola som aj na vojne, však chlapi boli, no a ja som to mal odvodnené, tam som si dala dohromady, že v Čechách sa to volalo Buzerák, takzvaný plac, to bolo bol to nádvorie, kde sa pochodovalo a to všelijako. A pre mňa bol Buzerant ten človek, ktorý tých druhých šikanuje. Takže ja som to nevnímala v súvislosti s homosexualitou ako v tom detstve neskoršom. No. Ja musím povedať, že tiež nie. Keď som bola tínedžerka, dosť často sa používalo toto vyjadrenie. Uh -huh s nejakým negatívnym súvisom na muža, ale nesúviselo to s jeho orientáciou. Presne Bolo tak. to skôr akoby nejaké negatívne označenie Áno. niečoho. A tiež som v podstate nevedela, mm -hmm. že prečo sa toto slovo, s čím sa vlastne spája. A to je v podstate taká tá hlúpa nevedomosť. Badka, mm -hmm. ale vy ste vyhľadali aj psychiatra, keď ste mali Áno. 18 rokov a práve táto skúsenosť v podstate nebola jedna z tých príjemnejších. Prečo? Nebola príjemná. Poviem prečo. Uh, snažila som sa nadviazať vzťah s so ženou, ktorá bola o 3 roky staršia a skúsenejšia odo mňa, čo sa týka toho, ona aj stredala dosť tak partnerov a, a prejavila záujem aj o mňa a ja som nevedela, ako do toho ísť, ako začať ten prakticky sexuálny život. Mala som s tým problém, tak som išla za svojou obnovnou, obvodnou lekárkou, tam ma vypočula, poslala ma za psychiatrom sexuologom, no a tam som prišla. No a začal som rozprávať o tom a on hneď našiel riešenie, hneď som dostal tabletky a tá téma sa nepodarila ani otvoriť. No a to mi vždycky takéto nejaké veci, takéto, keď som narazila na múr z môjho uhla pohľadu, tak vždycky ma to zastavilo. A na dlhý čas ma to vyradilo zo záujmu hľadať pomoc u iných ľudí. A v tom momente ste si povedali OK, tak dobre asi robím, že to potláčam, nie? Lebo ani, ani ten psychiatr si ma nevypočul. Tak idem... nevypočul, ani netušil, možno keby mi dal priestor, alebo vedel som mňa nejakým spôsobom dostať. A tam išlo presne skôr o to, že dať mi priestor, aby som presne podal, čo som chcela. Že ona, dá sa povedať, prakticky v polovičke debaty zastavil a už vedel, čo je a čo treba riešiť. A ani neprišlo k tomu, aby som vyjadrila, prečo som tam vlastne. No. Vy ste potom neskôr sa snažili založiť aj rodinu. Mm -hmm. a Vladimír sa Áno. A aké bolo toto manželstvo, aj možnosť z pohľadu toho, že niekde vo vnútri vás sa ukrývala žena? Bolo to manželstvo. No, zpočiatku bolo také čudné, divné, lebo ja som vlastne tú svoju prvú manželku zbalila, no ako chlapi to hovoria aj vtedy, že som sa ju snažila mať, o ňu mal zaujímavé strašne veľa ľudí a ja som ju akoby vyhrala, mala som pocit víťazstva, lenže ona bola taká temperamentnejšia, ona mala iné potreby ako ja, ja som už vtedy bola taká jemná a ona, ona ma aj uražala, keď ma vypíte, že nie som chlap poriadny a takéto všelijaké veci s tým súvisiace, no ale tak ja som nevidela predstierať správneho chlapa, lebo vo mne vo vnútri to nikdy nebolo, Som mojej podstaty to nevychádzalo. Ja čo to o tom vašom vzťahu viem a mám pocit, ako by ste si tie mužské a ženské role Aha. vymenili. A nie, a nie len v tomto ohľade, že v tej, v, tej, v tej takom líderstve, čo sa sexu týka, ale aj v tom, že že ona chodila po krčma, ona striedala partnerov. Ja som s jej synom behala po večeru a hľadali sme, kde v ktorej hospode maminku nájdeme a, a takéto podobné veci. Čo no, sme si to vymenili a ja som bola pod papučou, tak ako sa to patrí. No. Potom ale pohár mm -hmm. trpezlivosti asi pretiekol. Áno. A našli ste si druhú partnerku, Áno. ktorú ste si aj vzali za manželku? Mm -hmm. a aj s ňou ste mali deti. Áno. Chcela by som sa dostať k tým deťom, mm -hmm. pretože my sme to tak uh, rátali, Hej. <laughs> ja som to rátala a dokopy máte 5 detí a 3 svoje. Áno. Uh, to je už celkom slušná vzorka je. ľudí, uh, na ktorých sa dá teda pozrieť, ako zareagovali na to, keď sa teda dozvedeli, že vy túžite byť uh -huh. ženou a podotýkam, vy ste im to povedali, keď ste mali 54? Áno. To znamená, že dva roky dozadu, tak aké boli reakcie. A skúste mi to opísať aj z toho pohľadu, že aký vzťah ste mali dovtedy uh -huh. a ako sa to potom zmenilo. No tak prvé dve biologické deti boli z manželstva s tou prvou partnerkou. S ňou som celkovo žila 7 rokov a potom, potom to skončilo tak jej synovi spremlal, toho, s ktorým sme ju hľadali po hospodách večer, tak on už mal 15 rokov, keď sme odišli od seba, tak som povedala, že musíme odísť od seba, čo sa ich mami týka, lebo ona skončí na cintoríne, ja vo vezení, v detskom domove normálne takto tvrdo a on si to chlapec pamätá. Preto opakujem tieto slova, No, že takýmto spôsobom sme to riešili, lebo už ten život začínal byť neznesiteľný, tak sme sa museli rozísť. No, takže preto spomínam aj tohto chlapca, lebo s som mala veľmi dobrý vzťah a čo sa týka e, biologických detí, tak tam bol syn a dcerka. Dcera v tom čase, keď ja som e, už pre nich predstúpila, že s tým svojím coming outom, tak ona bola v Nemecku, a mala som teda toho nevlastného syna z prvého manželstva a vlastného syna z prvého manželstva. Tak tých som si zavolala a vyjadrila som sa k tomu, že čo je. Tak taká reakcia prvá bola, ostali zaskočení tým, samozrejme, však to nie je taká bežná vec. No a výsledkom bolo, že nemala by som k ním chodiť, pokiaľ nenajdu spôsob, ako to vysvetliť deťom. No a tento stav pretrváva doteraz. Že nenašli spôsob, ako to vysvetli deťom. Sa to všetko zabetonovalo v tejto pozícii, že proste tam nemôžem chodiť. A... Čože ani s jedným sa nestretávate? Ani s jedným. Potom ten chlapec z bývalého manželstva, môj nevlastný syn, neskôr, keď sme sa stretli pred nimi Vianocami pred obchodným domom, povedal, že už ceru majú veľkú, syna, čo majú druhého, malého, no teraz mal 3 roky nedávno, takže ten je vlastne malý tomu, to je jedno a on už bude raz do takej doby, že to bude bežné, kým to začne vnímať. No, takže keď budem niekedy mať chuť a tak, takže môžem prísť. Prínať sa, že som ešte nenašla odvahu, lebo tá moja bývalá žena, ich matka, ona dosť negatívne reaguje, keď sa dozvie, že som s nimi bola v kontakte tak ubližuje aj im, aj mne, aj tak a takže to skončilo v tejto pozícii. Ten vlastný syn, tam mám dvere zabuchnuté, definitívne. No paradoxne a ce... u toho vlastného syna sú dvere zabuchnuté. U toho vlastného, no a dcera z toho manželstva, pre čo pochádza, ona žije v Nemecku, tak s tom má veľmi dobrý vzťah, vždy, keď príde, aj nedávno bola, tak sme si spravili takú dámsku jazdu, No bol nám úžasný. A keď ste si no. napríklad dali takú že prvú dámsku jazdu. Čo vám hovorila? Užila si to, bolo to také čudné, bolo to prírodzené, aké to bolo. No to bolo zrovna to obdobie tej mojej tranzície, že som bola v procese. No a tým pádom mi vyjadrovala podporu a bolo to skôr takže o mne a o tom, že ma uisťovala, že stojí pri mne a podobne, takéto všelijaké veci a snažila sa vysvetliť postoje tých iných ľudí a tak. A teraz, čo sme mali, to, toto bolo vlastne už prvé také, že som definitívne ja uspokojená s tým, že som žena, že už mám problém si predstaviť pomaly, že aké to bolo, keď som bola chlap, že žiadne nejaké negatívne pocity, že obzerám sa, či sa niekto na mňa škaduje, či nebude takáto reakcia. Či už je cítim to sebavedomá, spokojná beata? Úplne, totálne sebavedomá, vyrovnaná, bez akéhokoľvek strachu, mm. kdekoľvek prísť otvorene rozprávať, tak som vnímala tú emociu, ten zážitok, že som zo so spriaznenou osobou a som si to fakt mimoriadne užila aj ona. No, ale myslím si, že by toto nastalo skôr, len keď boli tie reštrikčné opatrenia ohľadom koronakrízy, potom sa im narodili dvojičky, takže nemohli cestovať z toho. Nemecko robí aj v Bavorsku, no a to je tak dosť ďaleko. Tu je naozaj zaujímavé, no. že všetky deti ste v podstate vychovávali rovnako. Áno. Každý má k tomu iný postoj. Ešte môžeme si možno povedať tie ďalšie dve z druhého manželstva. No, z druhého manželstva. Tam uh, moja partnerka, ktorou žijem doteraz, ale sme sa rozviedli, tak uh, ona mala tiež syna. Zhodou okolností sa volá Juraj ako môj vlastný syn z predchádzajúceho manželstva, že to bolo také smiešné <laughs> svojím spôsobom v začiatku, keď sa tí dvaja chlapci stretávali. No, tak s ním sa mi podarilo vybudovať si veľmi dobrý vzťah. A taká zaujímavá vec je, že e, my sme robívali spolu aj s tou partnerkou, čo mi bola manželka z jeho ženou. Teraz hovorím o tom druhom manželstve a o tom druhom synovi nevlastnom. Tak chodila za nami do práce, keď mal čas. No. A ona už potom u nás prestala pracovať, našla si iné zamestnanie, lebo už to nebavilo, už bola vyhorená. <wealth> Takže... On začal chodievať za mnou, stále, nie že začal, pokračovala, chodievala za mnou a za ňou už netak už aj mi závidela, že aký mám dobrý vzťah, že za mňou príde len tak, pokecáme a ja, čo všetko. No a taká zaujímavá situácia nastala, že prišiel za mnou, ja už vlasy zapustený, už som sa inak obliekala, také, také, na dve strany som to ťahala. No a tak vravela som tie svoje ešte vtedy manželke, že kedy mu konečne povie, že čo sa lebo ona povedala, že ja mu nemám nič vravieť že ona mu povie. No ale keď sa nemala k ničomu, tak, tak prišiel do rúd. Ja hovorím mu, že, že Jurko, že ja budem žena. Že či si všimol niečo? No všimol som si niečo, že sa ďalej, keď nikto nič nehovoril a bavili sme sa ďalej o tých svojich bežných témach. A tým to bolo vybavené. A ďalej pokračujete vo vzťahu? No a to je zaujímavá vec, že práci, čo robí vo firme v Puchove, tak tá na nich, aj na toho syna z toho prvého manželstva je tak, je vyvíjany taký tlak, tam je taký tlak, tam sú, to ja neviem, či to je nejaký inkubátor fašistov alebo čo, alebo takto negatívne zmyšľajúcich ľudí. Oni vyvinuli taký tlak tí ľudia, že sa so mnou vôbec nebavia. Potom e, sa mu čo má partnerku, narodil sa im dieťatko a ona tiež len v čo chodí a v teniskách s obsami beha tiež asi je trošku takého razenia iného. Tak ma vytlkla z hlavy jemu. Čiže mali ste aj dobrý vzťah? Len mali sme, skončil? ale vplyvom iných ľudí sa to skončilo. Že mali na neho väčší vplyv ako ja a ako tie jeho spomienky a to, čo sme mali zažité spolu a ten vzťah, ktorý sme si vybudovali, vlastne bol pre neho. A potom ďalší paradox. So ženou z druhého manželstva ste mali ešte dceru? Ešte máme dceru a, a z toho vychádzame, vychádzame dobre. Zo začiatku to bol problém, lebo sa postavila k mame. Minulé leto bolo veľmi, veľmi nepríjemné. To bolo peklo v živote. Ja to mám všetko tak nahustené, preto hovorím... Ja áno, ja tak ma... vám sa toto všetko udialo behom dvoch rokov. Áno, takto, takže... keď sa ma spýtate. A teraz ja si poviem, že minulé leto, že toto bolo také celkom fajn, že prešlo, a či to minulé, ja si hovorím, že to nie je tak ďaleko. <laughs> Aké bolo to minulé leto? Na veľmi zlé, lebo na jar mi zomrel otec na COVID. Na mamu to ťažko doľahlo, mala psychické problémy. Bolo ňou treba tráviť stále čas. Každý deň som ja som takmer celý rok bola stále s ňou, iba keď som zo zdravotných dôvodov ohľadne svojej tranzície, keď som operácii absolvoval takéto veci, že som s ňou nebola. Tak to bolo veľmi vyčerpávajúce, lebo mala dosť vážne psychické problémy, ale už je z toho chvála Bohu vonku. Potom na mňa ľudia útočili, lebo niektorí ľudia cítili potrebu prejaviť, že nesúhlasia s tým, čo A to robím. to, čo na vás sebe. zakričali? Tak niekto ide oproti vám zakričí? Alebo čo, to nie. My sme, my sme, mali taký spoločenský status. My sme robievali zábavy. Ja som bola ináč, teraz som ešte technicky zdatná nejako. Ja som povyrábala repro sústavy, pozapal som zosilovače svetla, všetko, spravil som celú aparatúru zvukovú, narobila som tanečné kola, stiahovala som pesničky, remixy som narobila všetko a robievali sme normálne zábavy. V, v Puchove, ale v rámci svojej komunity. Tam, čo bývame v tej okrajovej štvrti, tak sme si prenali miestnosť, rozložili aparatúru, catering sme si objednali. Ak mám kamaráta, čo pivo distribuje, tak vždycky sú. A to teraz pivo. sa bavíme o tom živote Vladimíra. Ešte. O tom Vladimírovi, a chcem vám vykresliť, že práve že, že, to leto, aké bolo hnusné a to všetko to s tým súvisí, že mali sme strašne veľa ľudí, viedli sme spoločenský život, ale takýto nie, že sme chodili po krčmách a tak, ale že mali okolo seba komunitu ľudí, Založilo sa to tak, že najprv príbuzní a nabalili sa nás kamaráti a tak všetko, keď sa im páčilo, ako sa vieme zabávať a to všetko. Grilovali sme, chodili sme z domu do domu, stále sme sa vláčili, tanie rokopu sme si na, nakúpili, čo sme si prenajmali, miestnosť, tak tam bolo málo stôl, tak som dorobila dosky k tomu, tak sme dali dva stôly. Čiže veľká žúrka, na ktoré bolo koľko ľudí možno aj? My sme mávali tak... no, tak do 40 ľudí bývalo, tak sme robili také. A najprv sme začali doma, vo svojom dome rodinou robiť také zábavy, diskusie. A to už nám nestačilo, tak sme si začali prenajímať No dobre, a tieto žúrky, čo skončili? A to, a toto je presne to, pointa príde to, že ako som vyhlásila, že idem zmeniť po hlavie, že už ďalej nevládzem predstierať, že som chlap, všetko skončilo. Ani jeden človek mi neostal. Ani jeden. Naozaj? Naozaj. To bolo, to bolo Hrozné niečo to. Ako za štúrku, Ani dodatočne mňa... sa neuzvali? Nie. Z minulého života nemám nikoho. Vôbec nikoho. Mám nových ľudí. prečo ste čakali do 54 rokov? Lebo keď som vedela, začal sa zaoberať touto témou. Čo k tomu všetkom treba? Ja už som začala, chcela som, aby dcera zmaturovala, lebo mala dosť také problematické vzťahy čo sa na školy týka, a som jej pridať ešte ďalší problém, že by si ju začali deti doberať, že akého má otca. a tak vrajím, že to vydržím. Ale už počas jej, je štúdia som začala si hľadať doktorov, čo to poriešia. Všetko som chcel mať pripravené, som si všetko podchytené, všetky informácie, čo mám odsúvať. A mal som takú predstavu, že teraz to odštartujeme, bác, ideme nie. Nebolo možné zohnať nikoho. Ja som to začala riešiť, som si povedal, že do 50 vydržím a po 50 idem do toho. Tak som si to začala hľadať, ja hovorím, študovať všetko, čo k tomu treba a tak. A nebolo možné nájsť nikoho, kto by bol ochotný sa mnou zaoberať psychiatri, sexológovia, a takéto v okolí, aj čo mi bolo dopočené, ako, sa to, ako sa to robí, na koho sa mám obrátiť, tak buď ma otvorenie odmietli, alebo že mi to nedoporučujú a začali mi argumentovať a všelijaké, a ľudia olutovali toto roznutie a podobné veci, všelijaké, tak e, vždy ma niekto odradil a zo začiatku, ako to bolo, tak ma to vedelo takýto neúspech, že som narazila na odpor a tak ma to zničilo, lebo ako som spomenul, ja som mala strašné depresie, také všelijaké veci, úplne ma to zničilo a aj na 2-3 na mesiace to vo mne nie že snahu, ale schopnosť vôbec hľadať pomoc ďalej, že urobiť ďalší krok, to zabetonovalo, ale ako tieto odmietania rastli, rastli a už teraz maturovala a už proste pohovorím, že posledná meta skončila a ja som si myslel, že ako ona buchne v škole dverami, takže ja otvorím dvere do ordinácie, to proste nenastalo. Nie, ani Či máte pocit, nájsť. že v tomto nejaký slovenský systém tranzície zlyhava? Absolútne. Absolútne. On ako keby ani neexistoval. V čom je najväčší problém? Že tí vzájomní odborníci nejako nespolupracujú alebo vôbec je problém nájsť odborníkov? Čo viem od odborníka, ktorý sa mne venoval a ktorý hrá v tom dosť veľkú úlohu a som mu neskutočne vďačná, lebo on mi otvoril dvere do nového života. Môžete menovať, ak chceš. Môžem pána doktora Michala Pataráka z Banskej Bystrice. To je skvelý človek. A Ľudia nemajú záujem. Nemajú záujem študovať psychiatriu, psychológiu a takéto veci vo všeobecnosti, lebo je to veľmi náročné, lebo robiť ľudského automechanika je relatívne jednoduchšie, ako riešiť takéto duševné problémy. No a že nemajú záujem o tento odbor, že ich strašne málo. Čo boli, tak odišli aj do dôchodku, čo som mal aj nájdený vlastne, čo spomínam tak tie roky dozadu. Tak končili s praxou, nebrali. A v tom čase, keď ja som sa začala už takto intenzívne a dožadovať a buchať na dvere, ako som aj spomínala, že som 12. marca 2020. vykročila do ulic ženských šatách a išla do inakosti, tak som išla na to, aby mi tam povedali, že kam mám ísť konkrétne, aby mi povedali meno, kde pôsobí a že tam pôjdem. Lebo ja už som mala plán B, že to berem do vlastných rúk. Čiže ozetko inakosť bolo to, ktoré vás už správne nasmerovalo, pomohlo áno. vám? Áno, pomohlo, ale aj oz inakosť, to, toto bol asi 3 4 roka odstup. V prvom momente, ako som oslovila ich, tak tiež som dostala konkrétne meno, lenže ako to mám riešiť, mám sa obrátiť, lebo oni ani v podstate nemajú kompetenciu a nemajú tú pravomoc, že robiť nejakú organizačnú prácu konkrétnym ambulanciám a to sa ani nedá očakávať. Ale keď Môžem spomenúť aj pána Kristiana Havlička z Inakosti. On mi veľmi pomohol keď videl, že aká som odhodlaná a že presne viem, čo urobím a dokázal som tu zadefinovať. Je, že, lebo ja Mali som, ste na to 54 rokov. Mala som 54 rokov, <laughs> áno, že od prvého roku som sa začala tým nezaoberať. Takže asi uvidel, že je to naozaj vážne a že to naozaj chcem vziať do vlastných rúk, tak mi poradil tohto pána doktora Pataraka a on sa ma ujal. Ale cez blog N, čo on mal v denníku N, svoje príspevky, tak tam som ho nakontaktoval, tam som mu napísala na tú adresu, nie do ordinácie priamo. Vy ste na. mali ešte podľa mňa pomerne šťastie, že sa vám to podarilo Zná. za dva roky. Ja teda viem o prípadoch, ktoré roky na to čakajú a mm -hmm. stále sú neni na konci. No a keby nebola koronakrize, ja si myslím, že by som bola aj oveľa rýchlejšie, lebo tam boli ohromné rozostupy časové. Tam... Ja ešte chcem sa vrátiť k niektorým veciam, ale um, chcel som ukončiť tie vzťahy a tie reakcie ľudí, áno. pretože veľmi, veľmi zaujímavá je reakcia vašej druhej manželky. Mm -hmm. A toto mi povedzte, ako to bolo. No, Reakcia mojej pre manželky tá sa budovala celé roky, lebo keď sme začali svoj vzťah, tak som cítila zapotrebné byť úprimná a povedať jej, že aké mám sklony, že, že čím ja vnútorne žijem a že ten náš vzťah sa začína stávať veľmi vážnym, a to bolo zhurta, to bolo behom pár dní, takže si zaslúži poznať pravdu. Ale keď som videla, že ostala taká zháčená a tak, takú negatívnu proste reakciu som videla, tak som zhodila odbočku, môžem aj presne podať slovami, ktoré som mi to povedala. O, a že tak nešťastne som to sformulovala, že... Teraz, že keby som bola žena, že aj, že aj, tak by som ju strašne milovala. A ona si to vysvetlila, že či som gay. Že či je chcem tým povedať, Aha, okay. že naopak. A nie, a už potom bolo treba povedať e, to opačné. A už som to proste, nenašla som odvahu to povedať. Ale zaujímavá vec bola, že ten vzťah ako rýchlo rástol. Keď ja som skončila s tou svojou prvou ženou, ja som bývala 3 dní v aute ja som bola rozhodnutá. Už som aj vedela, že pôjdem bývať do nitry, dám si spraviť všetky tie operácie, po ktorých som tu žila a budem proste žena. Ale ja som spoznala túto svoju partnerku, bolo to tak, že sme mali firemný večierok a chlapi športovali a tak. A my sme išli kúpiť nejaké občerstvenie a tak sme sa aj rozprávali, tak sme si ako si porozumeli a ja som zrovna vtedy už vrem, že tretiu noc v spala, takže nech k nej presvať a ako sme sa aj rozprávali aj to všetko, tak sme zistili, že máme veľmi podobné problémy a, a, taký pohľad na svet a že ona je taká, taká jemná, silná romantička a ja tiež, že mám takú jemnú dušu a nejak sme si sadli. No a ona tiež mala rozrobený nejaký vzťah a mi povedala, že ak, že ak s ňou ostanem, takže povie tomu druhému nádenému partnerovi, že s ním končí. No a ona bola už vtedy tak neskutočne dobrá, že ja normálne túto šancu svoju byť ženou, že ja som ju odložila kvôli tomu, aby som mohla s ňou byť. Že ja som si vlastne premárnila život dá sa povedať. A tak vnímate to, tak mali ste spolu ďalšie dieťa. Aké to áno, boli roky s ňou? Veľmi pekné, veľmi pekné. Ja, ja si to vážim a neľutujem toho kvôli sebe samej, že keď človek si predstaví len seba samého, tak určite áno, že... Možno som mala ísť do toho hneď, možno som sa mala vyjadriť už rodičom, že čo cítim, aké veci prežívam. A mohla som si prežiť plnohodnotne ženský život. Mohli ma hormóny aj trošku lepšie sformovať, ako som teraz, lebo v mladom veku som mala väčšiu šancu. Ja už som po expirácii, keď som začala s tým, už, už už bola malá nádej, že hormóny mi pomôžu, ale po preto, že mi pomohli hormóny aj na tvári, aj tak, že to vidím aj ľudia, treba, čo sa mi vyhrážali, že čo som mnou dobrý, ako aj treba z moja bývalá žena, že keď ma stretne, čo na akú ostudu urobí, alebo svokra tejto mojej partnerky, s ktorou ešte doteraz som, že keď ma stretne na ulici, čo so mnou dorobí. Niekoľko razy sme sa stretli a ma nespoznali. Že také zmeny som ja absolvovala. A to, to k tomu no. to som sa to chcela dostať, uh, vy ste to potom oznámili aj tejto svojej druhej hey. partnerke. Vtedy teda ešte manželke. Áno. No aká bola reakcia? Ako je možné teda, že ste ešte spolu? Lebo viem, že tá reakcia nebola úplne najlepšia. No nebola najlepšia. A ja poviem, ja poviem aj prečo, lebo ona, každý sme nejako založený a ona nepotrebovala, však sme dospeli ľudia, môžem povedať otvorenie, čo sa týka sexu, telesnej lásky, nejako, nepotrebovala to nejak často. A ja v posledných rokoch, že tieto moje myšlienky, to vo mne rástlo a rástlo a rástlo a že stačilo byť pár minút sama a bez toho, aby som niečím sa zaoberala, že by mi mozog pracoval alebo čo, tak tá žena vo mne už buchala, to bolo tak nástojčivé. A ste sa napríklad namalovali alebo oblíkli? Nie, keď boli iba keď, sama? keď som bola sama, nemalovala som sa, som sa oblíkala, ako som spomínal, lebo že je problém, problém sa odlíčiť, hey, tak na rýchlo, hej, tak najrýchlo, keď niekto príde a čo, ale, ale že zhodiť oblečenie a tak, Čiže tak, keď to ste boli robila. sama doma, tak ste si našli nejaké ženské oblečenie, že ste si... Ja tak, som čo? mala, viete čo, ja som za tie roky, ja som niekoľko, ja som mala, ja som mala celý súbor <laughs> oblečení ženských a potom, keď už to vo mne raslo a že už musím niečo spraviť s týmto, takto nemôže, lebo ma to zožieralo že ja musím, musím, s tým seknúť, proste ako keď sa fajčiar rozhodne prestať fajčiť a že, a že skúsi. ja som všetko zahodila do kontajnerov postupne po meste som to roz... Všetko som vyhodila, čo som mala oblečenie, topánky, všetko, všetko som vyhodila. A potom po pár dňoch som sa začala zľadovať ďalšie. <laughs> Lebo to sa nedalo. Ja som to chcela nejakým spôsobom zrušiť. A chcela som povedať, že čo sa týka tieto mojej manželky, že ako som jej to povedala, je to... Takže ja som mala rada sex a ten mi veľmi pomáhal odputať sa od toho. Že proste, keď som mal ten, ten intimný život, že, že a my sme aj v objatí zaspávali aj tak, a to sa jej páčilo, my sme pod jedným paplonom spávali, my sme mali relatívne úzku posteľ stále v objatí a tak, lebo to bolo pre mňa nádherné a pre, ňu, pre ženu ako tiež a že, že je sa to páčilo, že má takého partnera, čo, čo to tak prežila. Také romantika. Takého, a, ja, a, ja, som presne tu, o tom že mňa nebavila tá chlapská časť toho. A ku koncu som mala vážny problém, že používať, ja už som nechcela sex. Najprv som, a dopoviem tú vec, že najprv som chcela, aby sme mali častejšie sex, lebo to pomáhalo odputať sa a potlačiť tú tendenciu chcieť byť ženou, že tie myšlienky zle a že keď som splinula s tou mojou partnerkou, takže vlastne som mala dobrý pocit z toho. Mala som z toho fakt dobrý pocit a ona ako vek išiel, čoraz menej, potrebovala tej telesnej lásky a mne to chýbalo, tak si on, ja som jej to povedal a som jej zdôverila sa, a teraz to príde, <laughs> že som sa jej zdôverila, že aké ja mám myšlienky, čo chcem. A ja, keď som mi to aj v minulosti spomínal aj tak, tak je sa to tak postupne vynáralo, tak som jej povedala, že čo ja cítim, čo ja prežívam, že chcem byť strašne ženou a jediné, čo mi pomáha potláčať tieto myšlienky je to, že máme ten zdravý, zdravý aj, aj telesný e, milostný Kontakt. život. Že toto. No a ona si začala myslieť, že to je len nejaká finta moja, aby som ju k nejakému takému častejšiemu sexu akože primela. Lebo ona aj ako sa narodila táto dcéra, tak mala čoraz menšie potreby na to, neviem, a už sa nám to neobnovilo naspäť. Ja som si vo svojej hlúpej najmite povedal, že išla cisárskym rezom, že, že keď si to telo uvedomí, že, že, ten pôrod vlastne prebehol a to všetko, kým sa to ustáli a potom ešte to bolo predtým, diagnostikovali rakovinu kočka maternice a to tehotenstvo je to vlastne, tá hormonálna zmena s tehotenstvom spôsobená pomohla a potlačila toto všetko. No a tak myslím, že všetky tieto veci postupne e, v nej spôsobili ten znižený záujem, bola aj u doktora a nevedela sa nejak zmobilizovať a nejak chemicky si navodiť tú atmosféru, že, že chce. No. Tak proste nešlo to a ona si myslela, že toto keď som sa jej zdôverila, že buď to budeme normálne fungovať, alebo ja pôjdem svojou cestou a dám voľný priechod tomu, že chcem byť žena. Tak mi proste neverila. Ona stále tomu neverila. A už keď som aj začala s tým, začala som si kupovať aj také predlžené minišaty, akože také tielkové dámske. A normálne som behala po dvore s tom, a čo sme mali aj kamošov, niektorí tak chodili, že aké mám pekné šatičky, tak som im zapozol. <laughs> a srandu sme si Každý z toho to robili. stále bral také, že to je zábava. Hej? Áno, že to je zábava. Potom keď som si nechala o rok neskôr zase vlasy raz a to všetko, tak v robote si tu začali vysvetľovať, že som akože tí umelci a že som chytila druhý dých. a zaujímavá vec, že aj v rodine sú rodiny si začali, že to chlapovi už to šibe a že začína, niektorí si začínajú hľadať frajerky a ja sa teraz náramne mením, že, že chcem byť náramný rocker, že si chcem nechať naraz vlasy, dal som si náušnice streliť a takéto veci a moja partnerka, moja žena vedela, že už čo je vo veci, ale ona nechcela, aby som to odkomunikovala pred inými ľuďmi tak ako pred ňou. Ona, ona stále si to si mysle... čo, naučila tolerovať? Nie, že tolerovať, on si stále chudetko myslela, že ma to prejde nejako. Že proste od toho upustím. A, že... a keď jej doplo, že to neprejde? Keď jej doplo, to bolo taká zaujímavá celkom vec, lebo ona bola nutená žiť v tej realite. Ona mi pomáhala fakticky, že mi prešívala oblečenie. Koľko sme sa aj smiali, treba sme robili sadrokartonový strop a také veci. A ja mini šatička. A, a, v šlapkách s opätkom takým vysokým porebríku som sa aj nasmiali, koľko raz na takých absurdných situáciách. Takže ale ona sa naučila žiť v tejto realite a keďže ste sa na tom smiali, tak zdá sa, že to prijala. A že keď to bolo doma medzi nami a že len my sme doma, No tak to aj prala. A my sme sa nasmiali, niekedy bola z ale v žiadnom prípade nechcela, aby sa to dostalo von. No ale keď si to začali ľudia uvedomovať a začali sa pýtať jej na to, čo sa to deje so mnou, a už ja som to začala hovoriť ľuďom, tak vtedy to bol ten moment, kedy sa ona zlomila, kedy ju to zasiahlo naplno a uvedomila si to vlastne, že už to prebieha. Že už toho mi zabrání. akoby vyplýva aj v súvislosti s tými vašimi mm. synmi, že oni by to aj cel, všetko prijali, len ako náhle tá spoločnosť je nastavená inak, tak ano, absolútne pohltí toho jednotlivca mm -hmm. a ten sa niekedy nevie úplne brániť voči tomu. Je to absolútna pravda. Ale, dobre, vy ste sa potom rozviedli, ak sa nemýlim. Mm -hmm, museli sme sa. Rozviedli ste sa, ale ste spolu. Ako je to možné? No, my sme spolu, pretože nie je iná možnosť. Akože sme... vždy je iná možnosť. Je, ale my sme, my sme pre peniaze spolu. <laughs> <laughs> ale ale veď ona išla s vami teraz do Bratislavy. Tak to ale znamená, vedne, že... On sa ten vzťah, ono sa to čistí. Ono vždy nejaký kameň sa hodí a zakali sa to. A ona sa nejakým spôsobom oprosťuje, vplyvu iných ľudí na ňu. A ona keď vidí, že žijeme tak, ako žijeme, nikto do nás nerípe, všetkým to je jedno. Lebo treba z ľudia v tom okolí, my bývame také okrajovej štvrti v Puchove a tí ľudia si zvykli na to. Postupne, ako to išlo, im to začal dávať zmysel, lebo ako som aj spomínal, že som v tých takých dopolstiech jen tielkách behala dlhý a nebasketbalistických, ale ženských povedzme si to, niekedy išli babky a to videl, videl si, čo to má oblečené a takto to komentovali ja som mala v páži <lík> no, takže to bolo všetko tak postupne dávkované a tí ľudia, žiadna negatívna reakcia nebola a máme aj ešte jedného takého echt potetovaného fašistu u nás na ulici a ten pekne úctivo zdraví, ale tak jako ako normálne ja neviem z, z, asi sa im zdám, že som neškodná <lík> Tak nemyslím si, že by tam mal byť v tomto smere problém. Neprídete ako veľmi príjemná žena. No. Jem... A poďme sa ešte pozrieť na rodičov, aby sme si tie celé uzavreli. A ty ako reagovali? Rodičia mojich chudací otecko k tomu, že na onom svete. Keď som sa im zdôverila... A to tiež nebolo tak dávno, to je dva roky dozadu, že? Áno. Ono to bolo tak, že že Otec začal mať problémy zdravotné už dávnejšie. A pre bolo vyčerpávajúce, lebo ona sa snažila sa starať o ňoho a ona tiež mala aj svoje limity, čo sa týka, tak ona bola tak psychicky napätá a začala mať takéto problémy psychické, čo som spomínal, nevedel som konkrétne, aké to boli, ale bola precitlivá na to, že, že keď bol hluk od susedov a také všelijaké veci a začala vyvíjať tlak na otca, že aby vstupoval do hádok so susedmi a tak. Začalo tam byť napätie a bolo to treba riešiť. Tak sestra zvolala rodinnú radu, že ideme to nejakým spôsobom riešiť. A nebolo to prvý raz. A keď už bola tá rada, myslím, že tretí raz zvolaná a nikdy sme sa nedohodli, čo s tým ideme urobiť, tak som povedal, že ja mám do svojich starostí že, že či si všimli na mne, že ako sa mením. Čo vtedy ste sa tak odhodlali, že a som, a, a, som im, a som im povedala, že proste buď to príjmeme nejaké rozumte, alebo sa nebudeme takto schádzať. A odišla som pred, nepovedala som ešte súrodencom, čo sa deje. No a mama ma volala zase, že aby ja som išla robiť poriadky so susedmi, ale že chce si to prebrať, ale nie doma, že v avte, lebo že má pocit, že ju odpočúvajú a že že to nejakým spôsobom potom chcú proti nej použiť. Tak sme sedeli v avte a začali mi toto vykladať, tieto pár nejaké predstavy. Tak je ja hovorím, vieš čo, mami, má ja mám iné starosti ja som si všimla, ako som aj povedala, že, že, ja sa mením na ženu. Ja už som sa do toho dala, ja už obieham doktorov a všetky veci, som mňa bude žena, že ja takéto veci, že tieto starosti, nehnevaj sa, že buď s tým niečo spravíme a sú takéto možnosti, som im povedal, čo so súrodencami preberali, lebo oni to chceli, aby to stalo mimo rodičov zatiaľ. Tak som jednak uh, povedala to, že to riešime a som povedala túto vec. Tak, tedy, mama prestala zrazu riešiť susedov na nejaký čas a začali sa starať s otcom o mňa. Ale v dobrom alebo v, v zlom? V dobrom. tom dobrom, že proste chceli mi byť oporou, aké som to mala ťažké celý život a prečo som sa neprejavila. Ale oni mali do svojich starostí také talianské manželstvo, bolo aj dobre, aj zle. No a počas, oni vám teda nepovedali, že počas vášho života, že by si niečo všimli? Nie. Nie. A ja som sa naučila, ja som taká čudná povaha, ja nie. Ja som zlečítateľný človek bola kvôli tomu, že som žila celý život v klamstve, ale to bolo len zo strachu prejaviť sa, keď som vedela, že tieto veci vnímajú negatívne, že respektíve oveľa menšie veci, menšie priestupky proti normálu vnímajú ľudia dosť zásadne negatívne a tí ľudia boli terčom ich útokov, vyvrhnutia a podobne, čo sa neskôr samozrejme nepotvrdilo tak som nemala odvahu s tým vystúpiť pred nikým. Jediný pokus, čo bol to, ako som spomínala, u toho psychiatra. Keď čo ste som mali bola, 18 čo... rokov. Áno. Čo je na tranzícii najťažšie? Na tranzícii, čo je najťažšie, to sú také dve veci. Najprv, najprv je nájsť tú odvahu vystým von. Niekomu to trvá 54 niekomu... rokov. Hej, no a <laughs> to, to je veľmi ťažké. A zaujímavá vec je, že Vysť s tým von býva normálne, keď už som sa začítal aj do iných príbehov, pre tých ľudí, hlavne z toho dôvodu, že nedokážu sami povedať, že či áno, toto je už absolútna istota, že toto je to, čo chcem a idem ďalej za tým, tak nemusím sa báť ísť na verejnosť tým, že neskôr spravím krok späť jedna vec. A druhá vec je potom ten strach, ako, ako mám ja. A myslím, že to je u väčšiny tých ľudí. Ako zareaguje spoločnosť? Ako zareaguje spoločnosť. Že aj keď mám absolútnu istotu, že viem, čo chcem a že ma to zožiera celý život, ale ten strach z toho. Ja ako dieťa som bola parazí strašne zbytá, ale úplne, úplne hrozne, že ale to bolo kedysi akože normálne v tých stredoslovenských pomeroch, v tých našich tradičných rodinách, ktoré sa snažia zachovať teraz tí konzervatívci. Mm -hmm. Že toto je normálne, taký teror v rodine, mlátiť bezbranných ľudí, alebo keď ožraní mlátia doma ženy a, a podobné veci. Že to je to, čo treba zachovať, čo stojí za toho, lebo to je naša história. Však zlí Židia, čo nechali chlapovi prepiceli, majú to v krčme. A za čo ste boli zbité? Hmm. Za čo som bola zbytá? Že som bola také decko, treba som, som strhla srnčiu hlavu zo steny, keď som sa hrala a odlomil sa pároch. Alebo som spravila hojdačku, som dala záväz na stvol ťažkú vázu, skočila som do hojdačky, vytrhla garnížu, rozbila vázu. A tak, že podľa mňa také bežné veci. Čiže by ste sa vlastne vedi. báli akoby s takýmto niečím vôbec výjsť, lebo keď Zo len za, za niečo takéto človek dostane bytku, Áno. tak čo by potom prišlo po Hej. takéto informácii? A, ja, a ja som sa bála ísť, bála ísť do konfliktu, ja som sa bála pustiť do bitky vždy z toho strachu, že, že dostanem, že keď urobím niečo zle, že dostanem. A toto bolo, toto bolo niečo zlé, niečo, ja neviem, tu sa nedá asi ani zadefinovať, aké to je zlé podľa niektorých ľudí ešte aj teraz, že chcieť byť niekým iným ako som. Čiže ono by bolo úplne najjednoduchšie, keby spoločnosť neriešila to, čo riešiť ano. nemusí a každý keby sa možno viacej stára sa o seba, bolo by to asi jednoduchšie aj pre ľudí, bolo, bolo ktorí sa bohužiaľ narodia, možno mm -hmm. to povedať tak, že v nesprávnom tele? Je to taká jednoduchá definícia toho, dá sa to tak povedať, ale presne ako ste spomenuli, že že ten človek sám u seba, keď si spraví poriadok vo svojej hlave a čo vlastne chce a zadefinuje sa, tak potom je bariéra to, ako ho príjme vonkajšok. To je, to je, tá, to je hlavná bariéra. A potom, čo sa týka tranzície toho procesu ako takého, že je nedostatok odborníkov a všetky tieto veci s tým súvisiace, to už potom, to je taká dá sa povedať technická stránka systému, veci. Systémový Systemový problém, ale ano. možno asi skôr riešiteľný, ono ťažko sa niekedy ano. Uh, jednoduchšie sa niekedy napravuje systém ako myslenie ľudí. Áno, presne tak. Beatka, malo koho sa môžeme opýtať, uh, pretože toto je pomerne zaujímavé, že aké je to byť mužom, aké je to byť ženou, ale z toho pohľadu, že čo je uh, najlepšie na tom mužskom svete a čo je najlepšie na tom ženskom svete, podľa vás? Joj to je dosť ťažké, lebo ja som nikdy nebola poriadný chlap. Ja som sa nikdy nevnímala ako chlap. Chcela som sa, snažila som sa. Ale možno takého z takého pohľadu, ja neviem, majú muži nejaké viacej, viacej, výhod. E, nemusí to byť úplne že fyzické, ale Aha. že keď vás spoločnosť vnímala ako muža, že či ste vnímali v niečom výhodu? Ja som vnímala výhodu svojho mužského, ale to nesúvisí s mužským, tu ide, lebo proste sú aj ženy, čo majú technické myslenie. A ja som od detstva vnímala, že, že som potrebná. Že proste, že som užitočná a mi to robilo rado, že keď som niečo vedela urobiť, tak som si to nenechávala len pre seba, že aj bratovie, aj kamartom vyrábala som, keď sme sa hrali na vojakov, tak som vyrábala zbranie, vyrábali sme všetko možné hračky, keď sme boli dospeli, ako som spomínala, aparatúru, so všetkým som povyrábala, aby sme sa mohli baviť celá spoločnosť okolo, aj, aj, som to požičiavala, aj kadečo, že, že, toto, bolo, toto bola taká vec, čo sa z toho mužského sveta, ale neviem, či to je za tým, lebo som sa nikdy nevnímala ako muž a keby som bola e, žena že som mohla sa prezentovať ako žena, že mala by som to ženské telo, neviem, či by som uvažovala inak. Mm -hmm. Lebo mňa vždy priťahovalo k dizajnu. Ja som chcela študovať dizajn a chcela som nať konkrétne karosérie na auta. Aj zo školy ma to smerovalo, aj učiteľia ma viedli k tomu, že proste to je jasné že ja sa budem venovať tejto veci, lebo som mal jednak technické myslenie priestorové, že napríklad aj dva domy sú, postane, čo som vyprojektovala, teda keď nám robili dom, murári, tak si nevedeli poradiť, ako robiť klembu. Chceli tam robiť ťažké šolenie a lešenie. Tak, takže chodte prež na víkend a pondelok prišli a my s so sme spravili z takých krátkých latiek, klembu 3 metre čo bola priemer no meter a pol rádius takú a oni sa dívali, že čo to však prebola živého, to každý bol spraviť. A tak ono to technické myslenie môžu mať aj ženy. Takže presne to, tak, je, to preto je, hovorím, že presne. Neviem, to je to a, mužské. A tak som skôr myslela, že, že, keď vás niekto vnímal ako muže, ja neviem, že či skôr sa na vás obrátili, ako napríklad ako na ženu, alebo niečo, či ste niečo takéto zaregistrovali. Najpozitívnejšie, čo si vážim na svojej mužskej minulosti, je to, že som mohla mať ženy že som mohla mať jednu manželku, druhú a že som mohla mať deti. Lebo ja si predstaviť svoj život, že by som treba v uh, 16-17 uh, absolvovala tranzíciu a že nikdy by som nemala deti. Alebo čo, lebo to človek má sebe zakodované, že jeden je taký, druhý je taký, onaký. A ja mala strašnú potrebu, lebo ja som bola spokojná vo svojej rodine, čo som vyrastala, čo rodičia, bábky, detkovia a všetci okolo súrodenci. To bolo pre mňa útočisko, zázemím, aj keď sa mi stali tie také bytky v rodine. A to všetko, ale hovorím, že vtedy sa to vnímalo inak. Vtedy učiteľia byli, deti, cudzie. Ale teda v podstate to, že ste mali tú vlastnú rodinu, tak to bol v podstate obrovský benefit toho všetkého. A to bol to, čo si vážim na tom mužskom svete. A to ženské? A to ženské čo je, čo je dobré, na, čo je najlepšie na tom byť ženou? No pre mňa osobne, keďže som mal tých 54 rokov a musel som predstierať, že som chlap takto, že, že vôbec, že, že som, že vôbec, že my môžem existovať, že nemusím hrať nejakú falošnú úlohu, že nemusím sa hrať na niekoho iného, lebo mňa už ku koncu strašne vyčerpávalo. To nebolo tak, že ja som chlap a chcem byť ženou. Ja som to vnímala inak. Ja som to vnímala tak, že ja som žena a už nedokážem ďalej predstierať, že som chlap. Že mňa už to, to klamstvo vyčerpáva. Ja som nedokázala už sa správať ako chlap. Mňa to ničilo. Viete čo, ja som mala chvíľku aj také normálne úvahy, lebo my, čo bývame, tak tam bola železnica viedla a tam sa chodili ľudia akože podlak hádzať. Tam sa stalo za ten čas, čo my tam bývame, niekoľko samovrážd. A toto vám napadlo? <kým> tak som, ale nie, že to spravím, ale už som začal uvažovať tak, že, lebo ako to tí ľudia riešia? Že keď ma všetci odmietajú, nikto nie je ochotný mi pomôcť, nemôžem sa nikomu zdôveriť, že všetko to musím dusiť v sebe. Tí, ktorým sa majú ľudia zdôveriť s týmto, tak to buď bagatelizovali alebo odsúdili, Tí psychológovia, psychiatri aj tak, aj v rámci, v rámci našej župy, že si to mám riešiť, alebo aj endokrinológovia ma odmietali aj všetko. Ja som skúšala nie, že priamo, že aby ma najskôr zobrali e, psychiatr, sexológ a určil mi F64 diagnózu. To je F64. Je tra, áno, tra, transexualita. Transexualita. Okay. Tak to, že tým sa to má začínať vlastne. Takže keď nemohla som túto, tak som vedela presne, čo mám robiť, ktoré odbory do toho vstupujú a že ja začnem skôr tú svoju fyzickú tranzíciu, teda ako, ako túto. Kým je sa dostanem k nejakému psychiatrovi, ktorý povie, tak ja už môžem si spraviť náskok vlastne a to bolo ešte horšie. To som nadívali ako na úplného cvuka, že seba poškodzovania, tak, tak ja som si vymyslela, že ja to spravím sama. Že ja sa sama zbavím svojich svojich orgánov. A vedel som presne, ako, ako mám postupovať. Čiže človek už úplne že až k takýmto hraničným myšlienkám uh, uh, smeruje. A ak by ste mali niekomu odporúčiť, kto je v podobnej situácii ako vy, uh, nejakú takúže fakt, že dobrú radu, čo by to bolo? Čo by ste ocenili vy, keby vám to pred rokmi niekto dá? Ja som dostala veľmi dobrú radu od toho pána Kristiana Havlička čo by som ocenila a čo si myslím, že by uvítal každý človek v mojej pozícii. Že dostane telefónne číslo alebo mailovú adresu na niekoho kompetentného, čo môže tento problém začať riešiť. OZ inakosť je fajn? Je úžasná. Čiže napríklad, oni majú aj webovú stránku, takže... Maju, majú, majú. Týmto, týmto štýlom možno, že by sme odkázali aj na túto webovú stránku. Áno. Bátka... Teraz vás čaká už podľa mňa len život v ženskej koži. Mm -hmm. Máte za sebou zatiaľ len dva roky tohto ano. života, ale ide z vás naozaj dobrá, pozitívna energia. Ja vám veľmi želám, aby vás už obklopovali len dobrí a pozitívni ľudia. Aby mm -hmm. vás prijalo čo najviac ľudí, aby ste naozaj ten svoj okruh mohli zabávať na takých veľkých mm -hmm. žúrkach, ako to bolo kedysi. <laughs> A v podstate ten dnešný podcast za jedno bol veľmi otvorený, za čo vám veľmi pekne ďakujem. A vy ste do toho išli práve preto, aby ste možno pomohli mnohým, ktorí sa ocitli v podobnej situácii ako vy. Rada by som to ukončila takouto myšlienkou, my sme sa totižto včera o tom tak bavili, Ani. že ak máme niečo všetci ľudia spoločné, normálni a racionálne uvažujúci, tak si myslím, že vieme dopriať dobrým ľuďom. Že ak je niekto dobrý a slušný a neubližuje nám, tak mu jednoducho doprajeme šťastie, lásku a spokojnosť. A s tým súvisia podľa mňa aj rovnaké práva pre všetkých. Aby sa necítili ako ľudia druhej kategórie. To len možno taká akože myšlinka na záver, že ak sme o tom presvedčení všetci, tak myslím, že všetci by sme o tom mohli uvažovať podobne. Alebo sa to aspoň možno, že mohli snažiť pochopiť. Tak dlhý záver ale veľmi príjemná diskusia za nami. Beata Koch bola našim dnešným hosťom podcastu 24. Ďakujem.